Budovaná rýchlostná cesta na Orave vytvorí obchvat Tvrdošína. Nový úsek z Tvrdošína do Nižnej však výrazne mešká. Národná diaľničná spoločnosť, ministerstvo dopravy a zhotoviteľ však naďalej uvádzajú, že úsek má byť hotový už o 3 mesiace. Vzhľadom na aktuálny stav to je nemožné. Je pravda, že dostavba úseku R3 pri Tvrdošine by sa mala omeškať približne o pol roka. Neviem to potvrdiť, nemám tú informáciu. Ja som telefonoval aj s pánom generálnym riaditeľom, máme pravidelné porady a bavíme sa o všetkých úsekoch a neavizoval mi, že by mal informáciu o tom, že sa R3 by mala omeškať. Dokončené nie sú mosty, zárezy, križovatky ani vozovka. Podľa našich odhadov bude úsek dokončený najskôr v polovici roka 2024. V tomto videu sa pozrieme na aktuálny stav celej stavby. Posúďte sami, či sa rýchlostná cesta môže otvárať o 3 mesiace. Stavaný úsek začína za obcou Nižná. Pomocou okružnej križovatky Nižná Sever sa cesta prvej triedy číslo 59 napojí na privádzač rýchlostnej cesty. Za riekou Orava končí privádzač a začína tu rýchlostná cesta. V budúcnosti tu vznikne mimoúrovňová križovatka Nižná, na ktorú sa napojí ďalší úsek rýchlostnej cesty do Dlhej nad Oravou.
Stavaný úsek končí v mimoúrovňovej križovatke Tvrdošín, kde sa rýchlostná cesta napája na už existujúci obchvat Trstenej.